To Annecy je také zvláštne miesto, že som tam zažila už zo pár kiksov. Nevedela som, čo môžem očakávať od neho tento rok. Čo to zase bude, čo zase vyvediem. Verím, že to na ten mas vyjde, aj keď je to v nedeľu naozaj natesno. Myslím si, že na to mám reálne. Nie sú vysadení len na tých svojich, aj keď samozrejme to je ich priorita, ale pozbudzujú naozaj všetkých, čo sa mi veľmi páči a naozaj tá atmosféra je taká, aká má byť. No, útok na hromadný štart sa nepodaril, takže toto vypadá celkom beznádejne. Ja budem bojovať, čo to pôjde, budem sa snažiť rovnako, ako som sa snažila aj v Hochfilzene a verím, že tentokrát budem mať na strelnici väčšie šťastie. Stíhačka je najlepšia, keď si vpredu skončíš, lebo sa len vozíš a pekne si strieľaš. A keď si vzadu, musíš bežať, aby si na čo dobehol, no. Ja som mala po stíhačke veľmi dobrý pocit, lebo proste som predviedla dobré preteky, no, s ktorými som bola spokojná. Akurát, aj tak som nejak kutiku duše dúfala, že no a čo by toto mohlo stačiť na ten mas, ale vedela som, že ten šprint proste nebol dobrý a za normálnych okolností by tieto dva výsledky zo šprintu a zo stíhačky, čo som mala tento súčet bodov, neexistuje, že by stačili do masu, ako to sa stáva málo kedy. No je toto tá najhoršia možná situácia, aká môže nastať, že som náhradníčka do masu, že vlastne zatiaľ nebežím, ale môže sa stať, že sa 2 hodiny pred štartom dozviem, že teda štartujem. Celý proces prípravy lyží proste trvá minimálne tie 3 hodiny, no ale my sme sa akože definitívnu informáciu mali dozvedieť až 2 hodiny pred. Nakoniec už sme dopredu vedeli, že asi budem štartovať, lebo teda tréner Daubner poobchádzal Nemcov a Norov a vedel, že už nejaké dievčatá tam vypadnú, čiže ja som už aj ráno, aj večer už bola v tom nastavení v hlave, že ja proste bežím preteky a basta. Prvé, druhé kolo som mala pocit, že sa proste šetrím, že sa nebeží rýchlo a že ešte stále mám obrovskú rezervu a mala som pocit, že začínam pretekať reálne až od 3. kola. Obieham dievčatá, vidím, ako sa v tom trápia a je to síce ťažké, ale mne to až taký problém nespôsobuje ako im, čiže v tomto som mala také sebavedomie, že dnes mi to na trati naozaj ide dobre napriek tomu, že proste leje, že sneží, že ten sneh je pomalý a to všetko. Takže som si to aj napriek tomu všetkému, čo sa tam dialo, aj užívala. Bude to parádne umiestnenie. Paulina v tejto chvíli na 5. mieste. To je nádherné. Bude útočiť na 4. Auchentalerovú. Krása, nádhera pre Paulinu Bátovskú-Fialkovú. Celé to posledné kolo som si vravila vlastne, že OK, že tak dozadu už nepôjdem, 4. miesto je fajn, no ale potom ešte skúsiť na to 3. Ale keď som videla, že sa vôbec nejako, ja som nemala pocit, že sa k tej francúzskej približujem. Keď som to aj videla, tak to vypadalo, že to už ani nie je šanca stihnúť, že aj keby som finišovala najlepším možným spôsobom, tak neverila som tomu, že ju až tak zabrzdí. To
to bolo iba taký huk proste, nikto nerozumel, kto čo rozpráva vlastne, lebo pozbudzovali Francúzsku, pozbudzovali naši mňa a každý hnal tú svoju dopredu a to bol strašný bľakot do toho tie tribúny francúzske. Vynikajúce Paula, poď, posledné metre Paula má na dosah, pódium Le Grand Bornand, bude to stačiť alebo nie? Áno, Paulina Bátovská-Fialková so senzačným tretím miestom v Le Grand Bornand. Taká ľútosť mi aj prišla tej Jeanne Richardovej, lebo aj mňa takto kedysi vyškolili staršie pretekárky a proste tiež mi to bolo vtedy ľúto a ona doma pred domácim publikom mohlo to byť jej prvé pódium v kariére a ja som jej to uchmatla. Keby možno spravila dva poriadne odpichy naviac, tak možno to v tej cieľovej rovinke neprehrá. Proste ona to podcenila. No to je proste dráma, to je napínavé až do konca a toto je to, čo sa nám na biatlone páči, to je to, čo je zaujímavé a atraktívne pre fanúšikov a to je to, čo si aj my ako pretekári budeme pamätať možno do konca života, že áno, vtedy som vyhrala ten finish o lyžu alebo o pollyže alebo o pollyžiarky, proste o kúsok. Ja som mala proste silu ten deň.